Senické gymnázium Ladislava Novomeského sa zapojilo do projektu Socrates Comenius, nazvaného Partnerstvo škôl. Partnermi sa im stali študenti podobne zameranej školy v belgickom meste Mol. Začiatkom roku 2006 prišli po prvýkrát Belgičania do Senice a stretnutie bolo zamerané na porovnávanie kultúry a histórie obidvoch krajín. V septembri minulého roku boli na oplátku študenti Senického gymnázia v Belgicku a tento raz vypracovávali projekt s názvom Sochy a pamätníky. Tretie stretnutie senických a belgických študentov sa uskutočnilo minulý týždeň. Študenti a ich učitelia z belgického mesta Mol strávili v Senici 5 dní od 26. februára do 2. marca a zaoberali sa projektom nazvaným Ako vidím Senicu. Zámerom nášho projektu je zistiť, ako naši aj belgickí študenti vidia Senicu. Študenti vypracovali navzájom projekty. Jedna skupina vytvorí PowerPoint prezentácie o Senici, o dojmoch zo Senice a čo to všetko prežili. Druhá skupina, tí, ktorí majú trošku tvoriteľského ducha v rámci písania, tak napísali poviedku, porovnanie o tom, ako čo prežili, ak mali jeden problém, kým sa sem dostali, tak aj tento zväčšnili na papier a naši študenti takisto zistili a my sme tiež zistili, akými očami vlastne na Senicu pozerajú. To, ako vidia Senicu senickí i belgickí študenti, zistili návštevníci vernisáže v stredu 28. februára v Záhorskom osvetovom stredisku. Študenti boli rozdelení do 3 skupín. Prvá skupina si pripravila videoprojekciu Senice, druhá naše mesto predstavila prostredníctvom obrazov a plastík a tretia svoje dojmy dala na papier a tak vznikli poviedky a eseje. Prezentácie boli dvojazyčné, anglicko-slovenské. A ako vidí Senicu študent belgickej školy? V Senici máte veľa panelákových budov a je tu veľa ľudí. V Belgicku je vidieť veľa cyklistov na cestách, čo u vás nie. Pre mňa je to zvláštne. Ja pochádzam z mesta Ballon, ktoré nie je také veľké ako Senica a nie je tam toľko pamätihodností.